Dlho som sa zdráhala vytvoriť mini Gentle Jammy v rámci nášho portfólia, ale vy, firemná klientela, ste ma presvedčili. Ak teda máte budžety na svoje firemné darčeky v sume od nejakých 6 do 8 eur, tak si myslím, že táto časť vás poteší, pretože dovolte, aby som vám predstavila mini Gentle Jammy, ktoré pozostávajú z takýchto flaštičiek. Ich veľkosť je 30 ml. Môžete si vybrať iba z 5 druhov produktov, ktoré máme v portfóliu na výber. A tieto mini Gentle Jammy sú napevno umiestnené na podkladovom letáku. Dôvod, prečo ich vkladáme na podkladový leták, je to, že tuto sa nachádza nejaký krátky popis o výnimočnosti našej značky a o výnimočnosti produktu a hlavne dole sa nachádza fotografia originál veľkého produktu. Tým pádom človek vie, že dostáva vzorku a má možnosť si kúpiť niekedy časom aj veľký produkt. Čo sa týka personalizácie, tak máme možnosť plne personalizovať tieto letáky, tak ako to napríklad urobili rôzne firmy v rámci kongresov, eventov, konferencií a tak ďalej a tak ďalej. Viete si tu vložiť buď vlastné logo, prípadne si viete aj plne personalizovať tento podkladový leták a vložiť tam aj nejaké svoje vlastné odkazy. Takže ak zvažujete nejaký naozaj mini darček, ak máte nízke budžety alebo ak náhodou chcete tento mini darček ako súčasť nejakého väčšieho darčeku, tak si myslím, že tieto mini flaštičky Gentle Jam je to práve Gentle Jamovské. Toľko teda táto časť minisérie Gentle Jam do firiem a o týždeň sa už opäť uvidíme zase s nejakou ďalšou personalizáciou a ďalšími darčekovými baleniami. Majte sa pekne.